To je pre všetkých, ktorí majú radi voďárov, dýmku, vodnú fajku, nazvi to ako chceš. Hlavne vychutnaj. Čaute, dneska tu máme zlatý alfaker, červené hrozno. Hovorí sa o ňom, že je lepší než normálny alfaker. Tak to je zra tabak. Je dosť nadrobno nasekaný. Už aj dole možno. Práve tuším. Dneska fajčíme s mojou Aldinkou. Takže ako vidíte, dým je celkom dobrý. Ale chuť nejaká spalená tuším. No taká divná, moc toho červené hrozno tam necítim. Čo na to ty povieš? Neviem. Čo ja viem, mne osobne sa moc nejak nepáči. Ako možno iné príchute by boli lepšie, ale toto červené hrozno ja tam vôbec necítim. Je aktivní ten alfaker. Ale chuť ešte vôbec žiadna. Necítim ho tam vôbec. Mne sa nepáči, že sa volá Golden a ľudia čo hovoria, že je lepší od normálneho. Čo ja viem, možno nejaká iná príchuť by tam bola výraznejšia, ale keď sme mali citrón normálny alebo ten pomaranč, tak tam to bolo moc viacej cítiť. Možno si na hlavou vyskúšať. Teraz fajčíme vo Voltex. Možno s normálnou hlavou vyššie máš lepšie. Som myslela, že to bude niečo lepšie, ale som z toho trošku tak aj sklamaný. Pri cene cez 6 eur na 50 gramov je to dosť. A však testujeme. Daj vám tak už. Teraz
no tak nejaké konkrétnejšie, alebo proste, čo ja viem. Chuť ešte vôbec neprerazila, keď tak tie uhlíky tam viacej cítim. Asi tak. Dým tu je vidieť, že je tam dosť dymu. Dým tak vyfúkneme, neviem, ani nie. Dým ani, čo ja viem. Na začiatku ten dým bol hustejší, teraz už nejak ho úda. Keď sme tam dali ten tarbuš, som myslel, že ten dým bude hustejší, ale nejde nejak vôbec. Je tam problém, lebo je háklivý strašne. Rýchlo sa zapáli. Aha, to horí. Možno, že iný setup, ako hovoria Angličania. Ale teraz, že keď viem, že je tam červené hrozno, tak možno, že trocha by som ho cítil. Ja vôbec. Ja kebyže to je tam bez príchuťa, alebo tak. A keď sme tam mali len element na ohčení s tým, s glycerinom. Vlhký bol dosť, nedal som tam žiadny glycerín. A teraz ide trocha. Ale chuť, není to. Vôbec. Že fakt, to sú máme rozťahanú, ale... Len tie uhlíky. Taký nejaký. Tak ja neviem, vyskúšajte, keď chcete, ale radšej by som volil buď citrón alebo pomaranč. Môžete vyskúšať, keď dostanete zlatý alfaker, ale za tú cenu